nélkül folyt a játék, a félidő 0-0 volt. A második játékrész közepén Letkési Zoltán gyors egymás utánban kétszer a vendégek kapujába talált. A végeredmény Gúta Nasvad Ifik 2-0. Dorastenci v nedeľu hostili rovesníkov z Nesvád. V zápase dlho nepadol žiadny gól, v polčase bol výsledok 0-0. V polovici druhého polčasu potom Zoltán Leckejší v krátkom čase dvakrát prekonal brankára súperov a tak zabezpečil aj konečný výsledok 2-0 pre Kolárovo. Vemos